Dobrý deň, opäť vás zdravím pri predstavovaní nového produktu. Tentokrát je to rádiový ovládač na LED pásy alebo svetelné zdroje napájané jednosmerným prúdom od 12 do 34 V. Keďže tento produkt je troška komplexnejší, rozhodol som sa urobiť video a trošku popísať jednotlivé funkcie a variácie, ktoré ponúka toto riešenie. Je to veľmi jednoduché funkčné riešenie, ktoré vás určite prekvapí tým, čo dokáže. Takže v zásade máme tu rádiový ovládač na 10 kanálov. Každý kanál má svoje tlačítko, každý kanál je stmievateľný. Základná funkcia je zapnúť, vypnúť, pridržaním stmievať hore, pridržaním opäť stmievať dole. Ja som si tu pripravil dva príjimače, samozrejme tých príjimačov môže byť 10 a viac. Keď sa pýtate a viac, jak je to možné, áno, je možné ovládať aj viac príjimačov jedným tlačítkom, to si ukážeme za chvíľočku. Takže základ je príjimače. Momentálne ich máme napájané 12 V jednosmerného prúdu. Ako som spomínal, príjimač je schopný regulovať 12 až 34 V, takže tiež celkom pekné spektrum. Toto som si už predpripravil, v podstate máme to napojené. Predtým tu boli takéto kryty, samozrejme, aby nebol kontakt s vodičmi. Ďalšia vec, na výstupe tu máme zase 12 V, je rozdelený, je to rozdelené do 4 kanálov. V podstate jeden kanál je schopný zniesť pri našich 12 V 60 W. Dokopy tu máme 20,5 A, takže prakticky z toho nám vyplýva, že máme 5 A na jeden pár. Samozrejme tieto 4 páry sa dajú spojiť do jedného a dá sa ovládať 180 W naraz priamo. Je to na vás aplikácia, či budú ovládané jednotlivé bodové svietidlá, alebo budete ovládať LED pásy. Je to vyslovene na tom, aký projekt máte, čo potrebujete podsvietiť. Každopádne sú 4 výstupy, ktoré sa môžu používať individuálne, alebo ich spojíte dokopy, aby ste využili plný výkon stmievača. Takže teraz trošku k samotným funkciám. Prvá vec, ktorú treba samozrejme urobiť, je napárovať jednotlivé tlačítka, respektíve jednotlivé kanály s jednotlivými príjimačmi. My si teraz napárujeme na tento príjimač, na toto tlačítko 1, tu bude 2 a potom si budeme ukázať, jak sa stmieva a zapína, vypína a ešte vyskúšame iné veci. Takže proces je veľmi jednoduchý. Tu je malé tlačítko, je to tzv. Learning key, takže kľúč na učenie, respektíve párovanie. Stačí ho stlačiť, hneď pustiť a v zápäti stlačiť kanál, na ktorý chcem daný príjimač alebo dané párovanie uskutočniť. Takže ideme na to. Stlačím, pustím a hneď stlačam jednotku. Ako ste si všimli, LED pás predblikol, tak to znamená, že naše párovanie prebehlo úspešne. Ako vidíte, teraz ho zapínam, vypínam, rozsvecuje sa, zhasína. Ideme na 2, robíme to isté. Stlačím, hneď 2, pás predblikol, výborne, môžeme ho. Vidíme, že teraz ovládame jeden aj druhý pás. Vynikajúco, lebo toto sme vždy chceli. Vypnem svetlo, aby bolo trošku viac vidno to samotné stmievanie. Takže ja tu mám štandardne 3528 malý odrezok z LED pásu. Zapneme si jednotku, ako ste si mohli všimnúť, zapína sa postupne, takže nie je to
Nie je to nárazovo, ale je to s nábehom, čo je veľmi príjemné pre oko, hlavne v noci. Zapíname jednotku, zapíname dvojku, vypíname jednotku, vypíname dvojku. Veľmi jednoduché a funkčné. Teraz skúsime stmievať jednotku. Máme si tu menej svetla trošku. Skúsime stmievať teraz jednotku, ako to bude vyzerať v praxi. Teraz máme v podstate 100% a budem sa to snažiť stlmiť až na minimum. Ovládanie je jednoduché, stačí podržať ten daný kanál, ktorý chcem stmievať, takže jednotku, stlačím ho a začne sa nám pomaličky stmievať. Keď chcem prerušiť stmievanie, jednoducho pustím tlačítko a vypne sa to. Máme tu takých možno 30% svietivosti. Opäť keď to zapnem, vypnem, uloží sa posledná pozícia, takže v prípade výpadku prúdu stále tam to nastavenie intenzity ostáva. Môžeme urobiť to, že teraz ten pás zapneme na plné, vypneme ho, to isté urobíme s dvojkou, zapneme a vystmievame ho až na maximum. Veľmi jednoduché. Vypnúť, zapnúť, teraz ho dáme na najslabšie. Takže to je prvá funkcia, vypnúť, zapnúť, stmievanie. Jednotku si trošku pridáme, aby svietila silnejšie a potom dobre. Čo je dôležité vedieť, je ako zrušiť toto párovanie. Takže ak ste sa rozhodli, že tie príjimače a tlačítka chcete mať trošku inak, samozrejme dá sa to. Stačí na 3 sekundy pridržať ten párovací kľúč, môžeme si to ukázať na tomto príjimači. Pridržím ho raz, 2, 3, preblikne zrušené párovanie, urobíme to isté na jednotke, raz, 2, 3, prebliklo, super. Takže teraz máme naše pásy neovládateľné. Ak bych som opäť chcel párovať na jednotku, tlačím, zapárujem, blikne, dvojka, tak a už ich ovládam. Tu máme jednotku, trošku si tam pridáme, aby sme ich videli. Dobre. Takže to sú základné a jednoduché funkcie párovania, rušenia. Ešte celkom taká zaujímavá vec možno pre niektorých užívateľov pri väčšom projekte môže byť ovládanie viacerých príjimačov jedným tlačítkom alebo jedným kanálom. Hneď si to ukážeme. Takže teraz ich oba vymažem. Preblikli, super. Takže funguje to opäť takisto. Zoberiem príjimače, stlačím učiace kľúče a kliknem si na kanál, ktorý potrebujem. V tomto prípade to bude jednotka. Toto už nefunguje, to je zrušené, takže ideme klik a zápäť kliknem jednotku. Obidva pásy preblikli, to znamená, že ja teraz ovládam jedným tlačítkom oba pásy. Dokonca ich viem aj stmievať naraz, aj uberáme naraz. Zapíname, vypíname. Takže takto v podstate môžete naparovať niekoľko, 5-10 príjimačov na jedno tlačítko a takto ovládať množstvo LED pásov, bodových, žiaroviek, čokoľvek. Ovládač má dosah 20 metrov v otvorenom priestore. Ako som spomínal, je tam jedna gombíková baterka, životnosť je
deklarovaná, teda tej baterky cca pol až 3/4 roka, čo hovorí výrobca, čo je úplne dosť. Je to vynikajúci produkt, je bezhlučný a má značne zaujímavý výkon. Tých 180 W je skutočne veľmi dobré. Ak by ste mali ďalšie otázky o funkčnosti napájaní, existujú týmto príjimačom aj zosilovače, ktoré v podstate pomôžu zvýšiť ten ovládaný výkon z tých 180, to môže byť kľudne 360, 420 a viac. Kontaktujte nás, ak by ste mali problém so zapájaním, veľmi radi vám pomôžeme. To je zatiaľ všetko a tešíme sa na predstavenie ďalšieho produktu. Prajem pekný deň.